Chlapi. Tu sa končí sranda. Čo tu? Ťažký kulesník, ale jo. Jak te gule sa idú. Áno. Chlapci, že za koľko dobráte, ale partičku. No vyskúšaj, budeš ma zuby, jak robí. Pozor na. Miso. Bato. Je tu chlanička? No. Oj, kamaríde, ty. To je tvoje? No. To je ruský štandard? No. Alebo ono je domáce. Really, nigga? Ruský štandard. Môžem načať? Však môže, no. To budeš piť? Ne. Domácu nestieš? Ja tu dneska pijem za draho, ja tu mám aj Guinness. Kde tu je chlanička? Chceš to dať do chladničky? No. Tu je aké ticho. Že? Ale treba pomaly začať a rýchle sa skončiť. Že rýchlo začne a rýchlejšie sa A začaš. Tuto brádu, čo? Sa pekne proste vohodil. Roman Vitek. Tebe jebe. Andy 18. To som si musel natočiť. Samo dobré. Usmej sa, Savo. Jedeš s tým, Paťo. Môžeš ťa natočiť? Môžeš. Ešte zatiaľ. Takto. Zatiaľ normálny. Zatiaľ normálny, no. Blázi. Dozadu. Čo ti drbe? Ti zadrbal, Paťo? Baťo, ty čo robíš? Kokot. Do piči, čo To nebolo tak. Bolo, keď som sem došiel. Pozval. Nebolo to, bolo to? Bolo. Koko, daj. Keď už som sem došiel. Koko, zlomil som si ruku, ja som si ju najebal do toho železa. Daj mu tam sunflower do Dobrý. I was left in the dark. Čo ti drbe? No a poď teraz ty, Jakub. Čo ti drbe? Točí sa mi hlava. Fuj, čo ti vypadal zub? MD-18 preletí. To má natočené? No. Nebudem ti, počkaj, ty budeš robiť z toho vlogy, že? Tak aj. Bude to zaujímavý večer. Strašne. KPR. Áno, Samo. Toto je dačo dokonalé, títo dvaja. Poď si sám. Aj tento je dokonalý. Ešte budem. Čau. To už bol ich zase. Traja mušketieri. Budeme tu lítať dneska. Čau Sofia. Čau Lucka. To dneska večera. Tomu to hovorím. Toto je umenie. Pozri. Toto je umenie proste. Keď mám povedať niečo perfektné, toto je podľa mňa perfektné. Čau. Ticho, ticho. Ty už môžeš piť. Ja môj vystrkaný z alkoholu? Majo, nehovor také. Ešte tam nie je fajn, boss, pozri sa. Voda, no. To je voda do ostrekovačov. No, také, že? No, No, vystrekne to, pozor. Ale áno, vystreklo to, pozri sa, kúkni sa, vystrekne sa. Vidíš? Majo. Tak dám, Klipni si, daj si to. Majo, pracujem na tom kurva. Ale tu je Ivan! Čo? Ivan Prás! Čo, hľadám, že mu tam blíka batéria. Som bol taký silný, že som mohol. Čo ti drbe, Paťo? No a vypí si teraz. Good appetit. Poď teraz ty. Nie, to počuj. Same screenshoty robím, či nie? Daj mi hrne koláky, mali hrne. Marek, čo tak bola? Počko, ty to piješ zo skúmavky. Ukáž to. Čo je? To buď jak viek. Daj, pomôžkaj. Pomôžka kameru, pomôžka kameru. No však. What the hell, boy? Teraz nás. Ja ste do úplnejšky, vieš? Práto také má. Počkaj. To čo mi spravil? Dobre som cítil. A ty čo tu vole? S kaprami. MD-18. Andy. A čeho hrá? Počkej. Kali ho nie, chalani, fakt akože. Paťo! Hej. Čo? Barber, nie? Ty kokos! Paťo! Tak. Čím ste sa zblížili, Miško? Počíš, taký kokos! To ja tam je. Kokos, Hovoríš, že tam je. dajte čaj. Ľudia, Silvester 2024. Dovidenia. Slúbil som Valači, že o rok zastú spolu. Natočí.
O rok zas tu spolu natočí. Tvoj slub som dodržal.Ila presne túto noc. Dobre, takže svoj slub som dodržal.Ila presne túto noc. Centimetru jedinečnú moc. Môžeš svetiť všetky sny. Ideme spolu do spady. Billy, za uši! Nie. Adam. Tu sa stalo úraz. Že si hlavu rozjebal. Paťo, dobre? Aj, ale jebem na teba, nie tancovať s tebou. Idem tancovať s tebou, koko, točí sa nič. Chod si landúč. Jebem na to, je fajn. Chod si landúč. Bolí ma hlava, ty priebaný. A čo teraz, čo? Není si prvý. Ani posledný. Že čo? Nedvíhaj ma, už idem na to, už nechcem stávať. Tak sa poď. Páťo! No poď, prej. Páťo! Čo sa to stalo? Vyhral som. Vyhrál si! Vyhral som. Čo vyhral? Je grfal. Jaj? Vyhral som, chlapci. Nie, Paťo, nezlyhal si. Vyhral som. Nezlyhal si, Paťo. Paťo, čo to je? Daj mi tvárťak. Paťo, veď to je v porádku. Chlapci, zlyhal som. Nezlyhal si, Paťo. Nie, zlyhal som. Nie, Paťo, nezlyhal si. Paťo, daj na hore hlavu trošku, ukáž. Zdol, hore. Smrdí to tu jak hovno. A počkaj. Daj tú ruku odrcanú. Paťo, poď hore, poď. Uha. Paťo, ale nepadni, prosím ťa. Dobre, budem ti takto držať. A čo ťa tak dostalo? Paťo. Ja? Ty si ma dostal. Paťo, prečo plačeš? Ty si ma dostal. Ale že, nie že otec to dozví sa. Hej, akože. No povedz. Z plachy. Počkaj. Hej. No čo? Cvikaj ma! No čo? Jaj, tento ale tak fajnový. Hej, Jakub. To je Matej. Tebe drbe, Paťo? Hej, Maťo. A ja som tu. Hej, sam. Nemôžeš, že... To sú cecky. Nemôžeš, že ma tam dať. Ale musíme. Nie, sam. Ale to bude iba pre nás. Tak to bude pre nás. A jak si skoro zabil Jakuba? To môžeš aj normálne, čo? Ale to je bolo pekné, Paťo, to je bolo pekné. To ja som to nechcel. Chod sa ospravedlniť. Jakub, prepáč. No chod za ním, chod sa ospravedlniť. Ale vážne. Jakub, čo ste robili? Grcal. Ale piču, už? Aj. To k tomu patrí. To je šport. Čo ti drbe? Prečo mám človeček na nohou? Sám ti. Čakám, kedy ma to kopne. Paťo, Paťo, čo? Toto čo je? Toto Jakumariť. Paťo, však ty vyzerá jak vlkodlak. Paťo, ty ho chcel zabiť, kurva. Ty ho chcel zabiť. Ale áno. Nie. Ale áno. Nie. Poďte do ňapry. Poďte do ňapry. Ja som nechcel zabiť. Skoro kamaráta. Kamaráde zabil. Ja som nechcel zabiť. Stačilo. Nechcel som ťa zabiť. Dobre. Kubo, ale však nerov. Čo je, kamoško? Kubo, ja som The nechcel Walking Dead. Máme zebral. Čo? Ja som nechcel zabiť. A čo mi ju dáva? Však ale Kubo. Čo je? Kubo! Paťa, daj mu pusu. Nie, na pusu. Na pusu. Či ho drží, ako tam chamora. Stalo sa to takto, že proste Paťo začal a potom víš čo, víte čo sa stalo? Tu tam chamos, takto.
ťahaj sa preč. Mám to, takto, a zrazu pusovi. Čo by to bolo? Kamarát, ale víš jak, takto ma zdraví. Do klinču. Otoč sa. Ja som nechcel. Otoč sa. Ja som nechcel zabiť. No poďte, daj mu pusu teda. Ja som nechcel zabiť. No poďte, tak mu daj pusu a bude v porádku. Ja som nechcel zabiť. Nie, daj nám súkromie troška. Čo ti drbe dobre? Či taký napitý si ešte není? Sme kamaráti. Sme kamarátov. Preč, Kubo, ale to je malé tie okuliare. Kubo, ja som nechcel zabiť. Fuj, Paťo, nedogrúcaj sa tu. Kubo, poď sem. Kubo. Čo to povedal, Paťo? Čo to povedal? Koho zaškrti? Toto ti len Koho zaškrti, Paťo? Jura, čo robíš? Kúkaj, čo ma narovať. Miso. Paťo, ne, zas máš masku. Kubo. Sam on má zas masku. On má masku, kto ho zastaví? Paťo, však máš masku, daj mi pusu. Kamaráde. To je Lucia. Raz! A daj mu, Mišo. 2! Daj mu. 3! Vajca na hlave. Za 20. Paťo, to sa ti ľúbi, čo? Kde máš ten vrkot, jebný? Zás si sa zrušil dole. Jaj, do Ríti. No, do Ríti, tam sa ti to ľúbi, čo? Paťo, kde si? Do Ríti sa jej to ľúbi, počuješ? Čo? No. No poď, Paťo. Ty kokos, ty si, čo ti zadrbalo? Čo ti drbe? Čau, také, tuto sú kamery. Tak čau, si budem mysleť, že je Spiderman. To má veľkú hlavu. Čo ja vím? To má veľkú hlavu. To má veľkú hlavu. To má veľkú hlavu. To má veľkú hlavu. Ty. Čo ti drbe, Paťo? Zadrbalo. Ukážte to pánky. To si mami nezebral. To má veľkú hlavu. Ty. Pomaj. To čo je? To je zlý ten. Paťo, zachráň ma. Paťo. Zachránil som ťa. Paťo, dobre. Čo? Kamarát, to bol slyš, ty go. Máno, nespí. Grcaj. Hej. Nechá ho. Daj mi to. Prško, ty čo? Pridám sa. Tu sa to zvrtáva. Čo ti drbe? Tak ty ide jak korba. Tichučko, mladý pán. Poď za mnou. Ja som víš, jak vyskladám bradavky. Poď za mnou. Rýchlo. Ja už mu nedám. Kde mu sedíš? Robím rimming. Však sa ide. No piči za to. Gigolo. Je tu gigolo. Chod. Jeho zebe, nie mňa. Choď za ním. Choď. Nejdem. Andy, nie. Andy 18, choď, hoď sem. Kde idem ja? Ty si gigolo. Andy nie je taký. Čo ti drbe, daj si to ty ako? Daj si okuliare. Gigolo do piči. Hoď sem. Čo ti drbe? Hoď sem. Čo robíš so mnou? Čo ti drbe? Chlapci. Morin first. Ty kokos. Tak sa to robí. Kurva. Paťo, niekoho tu musíme ísť potrestať. No ime, dobil zlobivej. Ostan tam. Čo to tam je? Ostan tam. Dobil zlobivej. Posluchal si? Už to ide. Už to ide. Pozor. Dala som si na každú stranu jeden. Mela, vítaj. Ja som zvyknutá fotka. Ďakujem. Čo 360 dávaš? Look at for. Daj mu joystick. Čakaj. Ty kokos. Kokos. Sado masko. Fúčovi, tak smrdí zuby. Oňaj mu. Ukáž, dýchni na mňa. Fuj. Cesnačka, brácho. Čo si blázny. Ešte ťa len napustím. Poď do toho, neboj sa. Alebo ja? Ty kokos. Výmena. Kokos, jaký máš červený chrbát? Čo si robil?
Ale Jakub, ja čakám. No Jakub, ja čakám. Odokni môj mob. Na tebe budem tu 20 set podpísať. Čo sa musí? Čo, odkiaľ máte to? Od teba. Čo? No Jakub, ja čakám. Odokni môj mob. No čakám. Hej, no čo, ideme piť? No. Čo ste takí vypatí všetci? Keď si spal, ty onej 24 dní. Kde mi zvoní mobil? Zahnevaj mobil, ty Ty kokot, nemám. Ja tu strácem ma veci. Čo ti zadrval? Ty, mňa nefoč. Natáč, Vyberali, ale taký Prestaň si. Prestaň. Kubo pekný nebol. Nero! Kde ideš? Kubo. Step bro, I'm stuck. Oj. Ja to máš šlap. Ty kokos. Marek, Pusti ma, už ty kokos. To čo tu spravil ti? daj mi radšej svetlo. Prosím ťa, konečne. Daj mi A čo tam robíš? Daj mi tu mobil padol, ty chuďák. Prečo si musel na mňa skákať? Ty si to chcel. Zadrbalo. Nebudem spať dneska je taká noc, nespí nič. Chlapke, dopie kurva. A však to vypne a vymen žiarovku, čo sa ti stane? Jebne ťa to. Čo sa bojíš sám? Som sa dojebal. Paťa baláža. To je taký kokot odvedla. A ja ťa ľúbim. Pojď vašia. Máš večer. Jak sa leje mamina? Vladimíra. Ne. Práva chlapská ona. Elita do piči. Právi chlapi. No určite, hej. Prestaň, to je smiešné. Kamarát, mne už petarda vybuchla v ruke raz, takže... Však ty si sprostý. Nie som sprostý, ale však iba mám rešpekt. No čo je? Tak to je dobré. Tak zásli, no. Kamarát, to je v pohode. To je v pohode. Ty si, no dobre. A vybuchne ti to v ruke. Bomb has been dropped. No poď Marek. Strč to tam núter. Ty debil. Že hej, máte na to, že ma... Paťo, čo pre maminu? Daj mi jeden. Rýchlo, daj mi. Čo chcete? Starého niekde? Aha, tento nemá. To tak búcha. Čo si chorý? Aha. Čakaj, v ruke môžete držať. Hej, dobre. Pozri. A čo mi to tu dávaš? Vybuchol. Tak ty to tam horelo a máte už dávno odičela, ty taký, že... Prestaň! Nemám ho. Marek. Vy debili! Nemám ho. Počkaj, tak dám to sem volať, to položím, či? Nebudem. Ja niečo ukážem, tomu sa hodí správačka. Bolí, čo? Sváračské oči. Hej, kúkaj. Tuto to dáva, stúpim na to. No daj na to nohu. A však, ale ne, počkaj, aha. Ty debil! A teraz reálny. Dávaj 3. A ty si ho zahasil. Torta. Kokos, buchne to. Ja? Kokos. Hej, dobre, teraz víš, čo spravím? Aha, do rici. A po to odráž. 2. Kde? A čo budeme hrať? Nie, budeš pirátov odrážať. Je to frajer. Tak nepočuť, čakáš. Backflip urobí. Čo si prdol? Kančeky. To daj na. Daj sem, rýchlo. No. Čo ti drbe? A ty čo robíš? Aha, čo si robil vlastnú petardu? Jak pojeblo. Marek! Hej, pozeraj. Nestihol som. To strašne dlho trvá. Na čo? Ide o to, jak to zapálíš, tebe to môže aj hneď buchnúť. Jak, lebo to sú oné. Síra. Aha.
Nie, dlho to trvá. Hej, Maťo, pozor! Maťo, pozor! Marek, pozor! Debil. Zapálte mi niekto. Zapálte mi niekto. Trasu sa mi ruky. Hej, samo. Nech zabuchnem ruku. To nie je to, čo si... Na Mareka. Do kapusy. Čo? Daj, poď. Zapálím to a dáme to. Nie, poď, daj, rýchlo. Nie, ona je pri aute. Daj mi pirát. No je tomu to nedá. Páťo. Drž. Naraz. Drž tam ruke. Kokos, do oblasu. Je to frajer. Poďalom celú sílu do piči. Kaušku, pod to dám. Lucia, poď si hodiť. Ty zapál tú druhú. Však to naraz. Ty kokos, nie, alebo, hej, drbe mám, však to je drevo. Sa nič nestaje, počkaj. Paťo, ono to horí. Neboj sa, to nehorí. Čo vám zajebalo? Ale nie, toto nie je sranda. Nie, toto nie je sranda. A kto prehrá, to ste lípanec. Príde. No poď. Paťo, je to frajer. Prečo je nebuchol len tam pri trampolínu? A ide Paťo. To je to, šéf. Ja ti drbe. Vybuchnul v ruke. Aha, je to frajer. Čo bolo? Paťo, takto si sa bál. Daj, Marek. Čo si za... Čauď. Paťo. Čauď. Napú sa. Boku mám aj jebanú pičovinu. Je to frajer, neboj sa. Hej, ja to budem držať v ruke. No skús. Nie, položím to, ja dám holú nohu na to. Váže? Aj. Tak toto keď spravíš, tak ťa budem uznávať. Kámoško, toto keď spravíš. No poď. Čoť? Ale čau, však ty si... To je môj, ty kokos, nie. Očej, to je povedať jak blázen. Aj. Ty! Ten bol silný troška. Keby to na norme na Hej, tu máš, Maťo. Tu máš. Prestaň. Skús to ty. A ja som čo, pokusí králi? Koko. Kde mám mobil? Podržím to takto. Nevypadol mobil. No poď. Čo tak nehned ti odjebe? Kokos! Aha, je to frajer. Kámoško, dlho to trvalo. Už to tam bolo. Lucia. Jaj. Lucia, pozor. Čo? Paťo! Čau. Čo, sa zbláznil? Kolotočár. Kokos, bolelo to. Je. Drbe, Paťo, toto robíš odkedy. No poď, Paťo. Kolotočári. Choď ďalej. Ty kokos, Paťo má 3? Počkej. Nie, Paťo má... Piča. Počuješ, na krk mi to jeblo. Hodí mi krk. Pišti mi v ušach. Aj mne troška. Že ty piča. Som povedal ja? Ešte máme? Daj mi to už, počkaj. Ešte no dobre. Zajtra musíme ísť kúpiť. Paťo, to vypáči celé. No čo je, Paťo, čo tak boj? Čo robíš? Hýbaj preč. Čau. Čo robíš? Čo robíš? Ešte není už som pil. Do kamery. Paťo. Čo, hýbať do ríti s tým. Jak ho držíš? Dvaja. Spolu. Je to bombové. Nemám to oné. Spálené vláde. Však nemáš ani vlasy. Drž piču, však. Laura, vypni ju. Nie. Ona je najebaná jak brontofón. Kúbko. Ty debil. Dajte mi, ja ťa teba natočím. Laura, kde si? Ukáž sa. Pronto, čo ste spravili Lauru do vlogu? Nemám ešte dielo buchy. Poďme kúpiť. Ja som nebyl ešte. Ty si pil, kámoško, jak prvý. Kamaríde, keď si došol, už si líval, už si dýchol na mňa, už si dýchol. Mali si tu gyrotku niekto z vás? Gyrotku? Gyro si mal? Gyro som nemal. Poďme chlastať. Čo ideme písať? Čau, ty čo si spravil? Čo robíš tomu objektívu? Objektív už stojí peniaze, ja sa zjebem túto kurva. Ma nenatáča, lebo vyzerám na kokot. Toronto vyhráva, toto vyhráva, jak má vyhrávať. A ja čo dáva je to tvoja? Drž piču, ja sa rozumiem tomuto a neviem čo to je. Tu je lev, ty Ideš tu? kokos. Čo ma tu zavereli?
Poďme tam. Máte svetko? Máme svetko, všetko. Ten hábem. Počkaj, musíš si vybrať cigaretu. Počkaj, ja si vyberám. Ide. Ty kokos, Paťo, ty čo máš na sebe? Čo ty zdraví, nejaký buzerant? Války, ne? Ten papuče si zajeba. Vyzúvačky. Jej. Čo je? Čau, Tu tam ideme gangba. však tu musím... Čo ti drbe? Čo ti drbe? Kámo, jak tu poslušne sedí? Maťo, prepične. Čo si blázen na to? Kámo, ty si nabíjale? Mišo tu hore. Čavo. Pozri, či tu nie je už použitý. Mišo, či máte napravo dole? Však kúkam sa napravo, dole som. Tu je chleba akurát, tak čo, viem čo tu robili. A pozri sa pod To je koberec. troch, to je takto. pod koberec. Nie je to na tom papieri Počkaj, niečo no. napísané? Že použij ho v prípade núdze. Pre Miša. To je tak. Čo ti drbe? Hej, chlapci, podľa mňa si ho Mišo nehal tu. Pozri sa pod koberec. A že tu bude geňo Mišove. A bude tam tu nastrikané, že Mišo. Bol tu Mišo. Tam je skratka samo. Ja s krátkou nejdem asi, či? No chod samo. Samo. Smyknime sa. Samo, chod s krátkou. Chod s krátkou samo. Ale drža. Samo, du do baráku. A teraz ty samo. Fú, ja nie, ja som To bol samo. Chod tam. No, poď. Ja si necítim. Tak ja ťa budem chytať dole. Poď. My ťa budeme chytať. Samo ťa chytá dole. Poď samo. Harry, du do baráku. Harry! Du do baráku! To si nevšimne. Počkaj, dáme na kofi. To si nevšimne. Zalepíš. Daj teraz sekundové Ja tu mám. Mám tu žuvačku. Ale samo. Lukáš, ty si kapacita Ale samo. to asi neviem. Krátka. Tam je skratka samo. On tak je. Samo, mám tu skratku. Kubo, pozor, čo je to? Pali Jožo! Pali Jožo! Hej! Čo hej? Čo hej? Dobre, ty koko, čo ma tu jebeš do krku? Ty blázen! Dobre, môj, fuj, to je nekúpe. Stačí, bude krku. O rok nás tu spolu. Počkaj. Teraz to exnem a mal spiť všetky. No poď! To není veľa. Je 2 deci. Čau. Asi to neexne. Ledva sa napil. Asi nie. Šeď sa von! Tvoje. Na to! O rok nás tu spolu. A zas to bude ové, že 10 sekúnd a my budeme natrpiť. No chlapci! Už to pôjde. Čo ty, čo tu púšťaš? Bude nová hymna. Čo ti drbe? Zapálim za chvíľu. Nie, ja to zapálim, prosím. Vypravte sa, haló! Ja to mám teda v ruke vypriebaný. Nie, nedrž to. Ale v ruke to mám držať. Nedrž to. Marek! Ty kokos! Čo ti drbe? Ty kokos! Áno, Paťo! Áno! Paťo, ty si chlap, kurva! A vy ste tiež talenty, ale tu na kamoša nemá nikto. Jak sa voláš, kamoš? Ivan Hrad. Ty čo? Jak ťa vyobí? Daj mi Javenku. No daj mi. Ja aj sestranice. Chlapci, šťastný nový rok, támo, kurva. Ja, ale musím. Myslíte vážne? Paťo jebe. Ale však by ti odjebalo ruku, tebe jebe. Čo urobil? Však čavo takto veľkú petardu držal v ruke. Si debil, Paťo, fakt. Paťo tebe jebe. Čo ste spíš do ruky? Však by ti hlavu odtrlo. Ruku by si mal piči. Teraz mám ruku piči. Teraz máš aspoň prsty do piči. Jebe. Šťastný nový rok. Poď sem, kurva. Šťastný nový rok. Kubo. Oliver. Šťastný nový rok.
si môj Šťastný nový rok, aj to piči tam. Tebe, vám poprajem šťastný nový rok takto. Šťastný nový rok. Šťastný nový rok. Tako! Máco! Oliver, Oliver! Šťastný nový rok, do piči. Novoročné predsavzatie? Fajčiť a piť viacej. A začať už gamblovať konečne. Nebuď taký mrkavý, dobre? Teraz skápeš kúkne sa na ňom a čau, držíš v ruke pirát. Šťastný nový rok. Bratranec, šťastný nový rok. Šťastný nový rok. Všetkým, ktorí to teraz... O rok zastup spolu. Áno, pozdrav kameru. Novoročné predsavzatie? Ľúbiť maminu viac. Oliver? Novoročné predsavzatie? Kúpim slové auto. No ináč a ja. Vodičak si spraviť. Novoročné predsavzatie? 20 peňazí. Novoročné predsavzatie? Nič, neodjebať si prsty jak tento. Novoročné predsavzatie? Chcem hodiť zo piráta, a nie je to. Nech si rozjebal. Chvála Bohu. Novoročné predsavzatie? Nemám. Je to pič. Je to pič. Na nový rok je to pič. Je to piči na nový rok, asi to bude piči na celý rok. Jak na nový rok, tak po celý rok. 2026 je náš rok. Dúfam, že toto nebude po celý rok, lebo keď aj tak sa asi zajebem. Kúty máš pokojená. Pačosaurus Rex. To ti jebe. Kuti má pokojená. Kúty máš pokojená. Nie to čo? Prestaň. Ja umrem dneska. Ja nespím. Kondomik. Poď, Kupko! Jo! To bol full send. Jo! No poď, send it. Jo! To vidí, tu je blato. Však od teba. Čakaj. Send it! Yo! What is you talking about, boy? Send it! Bolelo. Ja sa rád, že to je bolelo. Full send. Flipping sexy. Yeah! No. Let's get it, boy. No. What the fuck is they talking about, boy? Čo to mávate sa olosečom? Ja mám kúpiť nenarodeniny, ja mám Poď. Jožko, Michna. Do? A teraz... Fuck is you talking about, yo! A daj. On ti to ukáže. Mr. Sandy, on ti to ukáže. Poď, Damiano Beko. Jasné. A kde sú? Send it! Níba! Zatočil ma jak Blade. Roztočil ma jak Blade. Ty! Áno! Zlomená noha konec kariéry. Čau, ty jak vyzeráš, fuj! Čo? Poď. Ty ti dali malo. Teraz vám darí. Geco. 1-0. Púčik. Opíte sa tu. Koko. Spadol ti. Čo ti padlo? Zubči. Samo, čo? Puka. Hej, more do piče. Mobil v riti. Ja som to bol lak. Kokos. Už aj ja. Jo, ty kokos. Marek, nikto sa obúvaj, nemá čas. Teraz sa nachádzam na lade. Johaj, Kubo. Ulovil som rybu. Ja si pláne, paťu. Počkaj. Oliver. Fú. Daj jej trošku onu pusu. Vyslobodím ju. Piči, dostal sa. Poď. Slide into your DMs. Poď.
Double. Ale mňa keď vyjebe, tak ma vyjebe úplne. To si ja mal nabrúkovali. Poď Adam! Poď! Poď! Slide into your DMs! Type-si. Aj, to čo mám? Kúko! No, všetci vidia, už to nebudeme skrývať. Fuj, ty kokos. Chlapci, takéto vlasy nestete mať. Nestete mať. A ty iba dori, ty! Nerobí! Čo robí? Geci. Prestaň. Nerob! Hajde, Mika. Ty kokot! No, až na finu mu to spravil. Prinč! Poď! Paťo, rýchlo nohy! Áno, Paťo! A teraz sem! Čapkané nohy! Paťo, a teraz sem! Poď! Hop! Aha! Nezdávam sa! No poď! Hop, Paťo! Paťo, hop! Paťo, hop! Paťo, hop! Paťo! Ale poď, ideme šprinty. A na Jura? Adam, poď, ideš ty. Poď! Chce vieš šnúru? No. Á, ty piče, ja. Nemáš vajca, prosím ťa. To čo je za fotku? Nič, nestarajte sa. Uvidíte na Facebooku. Dáte zase na Facebook? Čo? Na Facebook minule. No nie, keď bol minulé, a čo tu hrá? Čak to je mu telefón, daj tam. Čo hovoríš za to? Pohoda. Bude to dobre. Ale hej. Páni, to bol moc slané. Daj to dám. Čo ma... Čak, ale povykrúcaj ma, čo? Paťo, a spravíme vypražaný banán. No, daj mi banán. Vypražíme si ho. Ale to je dobre, mama to vypráža. Hej, ináč do toho oleja sme dali jemko. Daj tam kryštál. 1 z 20 euro jemko. A tento posledný čerešnička na torte. Čo ti duje? No povedz, že som kúk. Samo pozor. Au. Ty furt, aby som ti niečo ukazoval, a čo ti mám ja ukázať? Aha, pozor, to je torta samo. To ste robili na Biela Family Day. No. Aj. Čau, ja si ho presne rádu. V kuchyni, ak ste tam museli robiť, to je hodor. Kamoško, takto som tam dával. To by bolo z nejakého snáka by vás vidím. Samo pozor. Som nejaký to tu líta. Hore, nie je to už. Maslníky. Dobre, to je. Nikto nespie jesť. O to lepší. Ja som mi to povedal 2 razy, hej. Kari, toto je kulinársky. Nemá. Toto je kulinársky zážitok. Do piči, tá strúhanka je všade do piči. Ja to jebem. Strúhanku jebeš. Dopi, do. Toto Cezar. Dobre, neviem to. No ešte raz. Počkaj. Na toto sme čakali. Čau, ešte raz. Snaž sa. Čau. Snaž sa. Nebudem, však tu na mňa sú pozerať, tak 10 ľudí. Jakub, Dovi. jak raz Cezar povedal, tak to je. Jakub, nestresuj. Dopi, do. Ale Toto Cezar povedal. čau, jak raz Cezar povedal. Jak raz Cezar povedal. Dopi, do. Toto Cezar povedal. Táto kedy povedal? Ja, to bolo strašne dobre. Samo, čo chceš? Prosím. Čo? Naše tajomstvo šéf kuchára. Teraz idem vyťahnuť našich 3 kráľov. Hej, kde je jeden? Ja, no mňa na taníri šel. Už som sa zlakol. Čom sú iní? Čo utekol? To sú seknuté. Rezen seknutý, ze šunku. To nie je čistý rezen, ti hovorím. Chlapci, prosím vás, kedy to povedal ten Cezar? 3. júna 1422. Dopi, do. Toto Cezar povedal. Táto kedy povedal? Jak raz povedal Cezar. Dopi, do. Toto Cezar povedal.
Sa čo kedy povedal? Vážne, čo už tedy tak bolo? No povedz mi skáďa to, čo máš Cezar, že toto povedal? Samo počuť. Ja to som povedal. Samo povedz to. Sáka, nám šikanujú. Samo. Zoberiem ti ten rezej. Neber mi ho, hej. Hoď mu to do... Samo povedz. Samo. Nebudem ho. Tak ti ho nedám. Jakub, tak budeš mať 2. Tak teraz máš 2. Keď to povieš, budeš mať 2. Nechcem 2. Nechaj ma. Tak teraz ty, Jakub. Dovi, dopi, do. Toto Cezar povedal. Kedy povedal? Váli, povíš to? No povedz to, no. Jak raz Cezar povedal? Počkaj, musel som pripraviť. Plakať? Váli, nepláč. Váli, prosím, nepláč už dnes. Ale nesrandujem. Nie, srandujem. To bolo za teba, ty zláky. Čo za... Ale aj za lakeť, moja zlatá. Ešte ja som to nepovedal. Másnymi rukami. Takže, jak raz Cezar povedal? Dovi, dopi. Toto Cezar povedal! Toto kedy povedal? Vážne? Čaliansky mať. Jak raz Cezar? No pred tabulou. Bere. Morzeovku ti zapísam, že či to uhádneš. Môžem? No môžeš. Počkej. Čo? Čau. Hej. Čo ideme s tým chlebom? Tak ide si... Dobre, čo to bolo? Čau, neviem. Haló! Čo to bolo? Neviem. Čo to bolo? Čo ja vím? Však. Šťastný nový rok. Do nového roku. Veľa zdravia a šťastia. Ja, že mi vypískať nejakú pesničku. Ja to ti mám. Jakú chceš pesničku povedať? No poďte. Tak poď sem. Perimbabu. Daj mi melódiu, jaká tam má byť. Ja mám. Jaj, počkej, tak počkej. Okay. No. Čo si balancu, kto tak robí? Čo idete robiť? Ideme všetci. Trá, koľko ti? 3, 2, 1. Hej, dobre, môžeš ti s tým chlebom dať? No daj mu. Daj mu, Paťo, nepýtaj sa ho. Nepýtaj sa ho. Neboj sa. Počkej, to je kamerát. Kari, daj ten chleb, som mohol ešte jesť. Ale bol zaparený už. Zaplesnený. Čau, ty si mu dobrú pridrbal. Čo vyzerá, ešte mohol. Támo, máš chleba? Čakaj, samo má cigaretu. Do piči, ja mi si aký dal decka, kurva. A nenes cigaretu nás ovalíš. Čo aj? Dáme ge. Ja mi dáš cigaretu. Komu? Koženú. Samo, prestaň. Ja mi nebieš cigaretu. Ja si pamätám, jak u sa sme mali tento slapping contest, kde Maťa vypol. Sorry, ja... Pekne kľúč! Čo ty si, čo robil? Ty čo, ty tu má nejaké techniky? No, ja som zautočil, si zohrý od chleba. Pamätám, jak u sa sme mali tento slapping contest, kde Maťa vypol. Čo mi zadrbal? Dobre, idete vy dvaja. No daj mi horúci chlebo. Čau, ale on si ho stvrduje. Jo, ne, dáš chleba, tak pozri. Také slabé dávame. Tak toto nebolo slabé. Akože štípe to. Fakt? Však to štípe. Ja! Ale to sa... Ale kde ma tam šel? Kamari, štípla. Ale ty koko. To neštípalo. Čo ti dovezom, daj. No toto bude... To daj mu. Kaj, ja už mám chleba. Pekne kľúč. Dobre, daj. Bojí sa. Pekne kľúč. Jebem. Nebol som sa, však som sa na meste aj tak štípal. Uhol si sa. Poď. Pekne kľúč. Kokot! Jau! Ale žaku priebe. Paťo, nedaj mu silu, že on mi to vráti. To bolo koncom. A nedaj mi silu. Čau, čo ti daj? Kamari, ide. Vyššie to bolí. Kvorko. Samo, ale to nebolia. Čo? No, Hej! To som nepovedal. Dvakrát silne. Zemer si druhý samo. Nemiš vám trál. Ty koko. Ruky bad. Hoď. Oj! Ale ja tam dáva fajnové. Už padol. Čau, mapu. Dobre, ale tá poletí, kľúč, tam nemáš čvík. Dobre.
A to sú také štipance. Jaj, zase tento chuďak. Kamarine, toto je bomby. Jaj, ale čau, tak to mi to preletelo. Počkaj, ale ja taký... Dobre, už si ma budú. Tak to tretí krát. No poď, Paťo, ideš. Kamarine, vieš, že ma zabiješ. Tak dať chlebom. Dať poza ucho. Kamoška zabije. Nie poza ucho. Víš, však to budeš kýpať za ucho. Píčo. Kamarine. Samo, dobrá, Paťo. Kamarine. Samo, daj mu. Paťo, ty vidíš? Daj mu. Daj mu. Čo je to? Kamarine, aj že mi odvedí rád chleba. Jak sa dám pravdu? Jak ty ho ideš zapíčal? Jak mama s papčokem. Násilník. Starý násilník. Čo je? Čo sa Sam vidíš? A ja ho nechcem trafiť rukou. Sam nevidí. A však dobre, trafíš ho chlebom. Netrafíš ho rukou. Ty! To bol ponosovaný! Trafíš ho rukou. Čo je? A ja ho nechcem. Počuješ, a teraz poďme kolo s týmto. Fú. Kámošku, Tak to to je... buchne s rukou. To buchne s rukou. Starý psychopat. No, tak ja nejdem. Ne, dobre, poješ. Ideš. Dobre, ideš. Čo ja potom... Dobre, dáš mi. Poď, táto bude dobrá. Čo ti jebe, nie? Tam to končí už sama. Táto bude dobrá. Ty kokos, to už cítiš, že to bude dobre. Počkaj, chleba. U Paťa to končí, Paťo dostane Maťo, aj šetri ma. pauza. Maťo, šetri ma. To nebolelo. Ale už mi odmrzajú moje konce. A to tam je. Dobre, daj mi jej poslednú a ideme. Ešte ja ti dám naspak. Že to vydrží najviac. Daj to Zedy, roztrasený jak žiť. To vydrží vás. Zahraj. Nie, tak hýbaj sa. Hej, hoďme to do tej kamery. Nerob, hej. Soňa! Paragón, rýchlo. Chlapci, a nie, kto tu bude zbírať ten chleba zajtra? Ja! Tak tu majete tento. Paťo, to bude zbierať chleba? Ja. Tak ideme slep contest. Bližšie choďte. Hej, bližšie choďte. Čau. Čaute. Čo? Jakuj! Tak vráť mu! Ale rýchlo si búchajte. Paťo, čúvaš? Rýchlo sa búcha. Čo, on mi dá s tým, on mi dá pesťačku. On mi dá pesťačku. No, daj mu nadpak. A ty A už tiež. nemám. A daj mu bombu. Konec, nemám. Má. Ja nemám. Fú, dobre. Au, ty kokos, to bolelo. No, tak rýchlo si dajte, lebo bude mála baterka. No, jeden. Tak aj te... A čo kameramanovi? A kameraman čo spraví? Kameraman sa bude byť. Prečo sú tu? Čo si sa zbláznil, prečo tu? Však chleby. Tam je chleba. A kto si dá? A kto si dá s tým? Tam je chleba. Tam je chleba. No poď, ja idem s tebou. No poďte vy dvaja. Bratia. Dnešná typka. Bolí ma líco. Boli ho rico. Dnešná typka zajtra dojde a chleba tu ide. No, dojdeš pre zálohu. Chleba, bude. No, poď. Jakub, poď, prosím. Poď ty sa s ním byť. Adam, poď. Paťo. Počkaj, Maťo, poď prvý. Kokos domí. Čo je, Maťo? Čo vyťol chleba, tak ale takto. Maťo, a vyšším hram. Boxer. Ty čo ti zadrbalo? Samo. No vidíš, jak štípe ucho, ty kokot, jak mi najebal. Iba ja, Sámko, ideme domov. Ty kokos. Sámo. Nabijem nás. Daj. Kurva. Kde ideme? Sa nažrať. Kam? Do Vietnamu. Keby mi Sofia nepovie, ani neviem, že by si ma skoro zobral. Nice. Dajte piču na mňa. Ja som ťa chcela zachránit. Tak díky, no. Ja som nechcel. Majo, ne. Umri ty to proste. Čet, pozrite sa na túto transku, čo má oblečené. Počkaj, sochy. Hráme sochy? Musí ho slatiť, Marek. Kde má gombiť? Čak báš, kde? Dobre. Dobre. Dobrá socha. A počkaj, či to je ozaj socha, či aha. Či ju vyskúšame. Nej to socha. Cítiš ten klub, baby? A teraz.
Čau, jak Mimoň. Chlapci, ty si Kevin. Očeš, ty si Kevin s Mimoňou. Jak sa volá ten malý? Jakub. Dobrá voľňa, Majko. Ťažko to ide do mňa. Vali, čo si dala dobre? No, čo si dala dobre? Náš všetko. Čo to tam je, aká sekta? Marek má ropný vrt na tanieri, kamery, tak toto vyzerá čierna díra na tej kamere. Čo ti dobe? Počkaj. Jak to smrdí. Čo? Tento tanier. Uj, ty kokos. Paťo, čo si mu to spravil na tom tanieri? Že on tu má ropný vrt. Mal som za 4 eurá. Mi tam ostali a čajica, že mi to nevydá na kartičku, že tak mi prepadnú, tak ja, že dobre. Tak si teda zeberiem, voľaké úplne chuďacké tričko som si zebral. A voľaká zlá sa mi tam uplatnila, že no ešte za euro 20. A takže, že to ja nestemu, že to nemôže, a ona že čau. Nie, to bude problém, keď to tam ostane. Tak som si musel, to tričko mi zrušila a že a členkové ponožky nechcete? A takže, no dobre, že tak dajte. A ona že 22,96, no musíte doplácať ale. A takže, ale ja nechcem doplácať. Takže, tak som jej dal to, takú mikinu som tam mal chuďacku tiež, za 4 eurá, však čo? Tak tu si zeberte a dajte mi len tieto dve veci, 8 eur mi tam ostalo. Čau, čo ti drbe, tu sú také... 8 eur ti ostalo na kartičke? Čo si spravil tú kartičku? Mám zo sebou. Tak si chodíte za 8 eur kúpiť. Nejdem si tam nič kúpiť, mi ma nasrali, však im drbe. Však viete, aké sú sprosté? Však sú sprosté jak one. Čau, ja mám vás IQ, jak oni to dokúpi. Čau, nerozumel som im, že prečo to tam nemôže ostať. Čo si kúpil? Šortky, basketbalové a také tričky. Ukáž tie šortky. Na pumpe, keď som robil. Ale ukáž tie šortky však. Čau. Ty kokos. Čo ti drbe? Miami? Adam Sandler. Miami? Aj. Čau, ty, to vyzerá ako ne, návlečka. Takto sa hrajú. Takto sa hrajú praví chlapi. 8 eurový olor. Dojde prvý. Kámo, za 8. Tak zotrem jeden, zotreš druhý a tak si pojeme dokola. Dobre, tak prvý ide Paťo. Tak idem od nás. Ale toto ešte tam schovaj, lebo... Hej, ty máš isté ruky. Týchto 5 centov. Čo robíš? Počkej. Tuj. Ja to púl 4 razy do piči. To čo je? No, ticho. Pozor. A kde je výherný? Chlapi. A tu nebude. Však už som spravil. Čo je, Paťo? Ja neviem, čo to je. Aha, tu je výhra. Vyhral si? Počkej. To je, Paťo. Ja neviem, čo to je za žreb. Šťastíčko. Nejaký porábkar, kámo. A 500! Vaše čísla. 7, 3, výherné číslo 6. Píči, nič. Kokos, kámoško, on ide vo veľkom. Výhra 10 alebo 50. Výhry 10 alebo 50. Nájdete výhra. Čo? Dobre, to sú veľmi čudné žreby. Búchaj. Prvá hra banán, druhá hra mašľa. Čo ti? A zotri multiplikátor. A tam to sa nezatiera. To sa nezatiera, ty si sa zblázil. Ale nehajte MD-ho, hej, on je však nedočkavý ako kokot. A MD? On je nedočkavý ako kokot, však on sa už trasuje. Kámoško, keď vyhrá, ja si to zabijem. Manželka pustila na jedno do krčmy. Rýchlo si dá ešte. Čo si dali? Kurva, dobre. Ja viem, že ešte veľmi zle. Tu si Kuba, povedz mu to ešte raz. Povedz mu to ešte raz. On sa vie nahnevať. On to už dá? Ty čo piješ, ty kokos? Ja si nemám, Marek. Nie to, Joe. Nemám už naliať, ja to mám pohár. Nie to, Joe. Ty dajte tú svoju supravičku, ty alkoholik. Čavo, pozerá, keď to je veľké na kamere. Daj si tam Alpu. Ja ti... Fuj. Dali nejaký sprostý Mišo. Na kameru. Jak to mám približiť? Jak to mám približiť? Nijako to je. Budeš? Ako zapíšeš? Ticho teraz. Už došiel kápo. Podskokovia. My sme nič oproti tebe, my sme nič. Ty si kráľovná, my sme robotníčky proste, kápeš? Čo vyprávaš, ty geco? Strelný moc. Šéf proste. Tam si dostal pucu od kolena? Ja. Dostal. Kájdeš, od každého už do piči. Češi máš tu božkriavať. Dobre, Pery potom. Ale najlepšie je oné Pery z nás má Tomáš. No, Tomáš má veľké pery. Neboskovali ste, jak to môžeme. A jak vieš, aké mám ja?
Dáme jednu. Fuj. No. No poď bližší. 20 dopredu. Ešte. Ešte. No, iba ja k nemu. No boj. No neboj sa. Valentína, čo je? Vali, čo? Hej, Vali, no. Čo robíš? Dávno sa otáča, však ťa všetci poznajú. Ty už to prestaň jesť, ty kokos. Už to páne dole o chvíľu. Samo? Dole, vecko bolo otvorené. Hibernuje. Samo išiel dovnútra. Čo, skoro padol na schody. Chlapci, ale vy ste dneska samo nejak dostali. Nejaké bledy, ne? Čo sa deje za samo? Hegri, čo ti je? Ladyboy. Čo sa tu je? Ladyboy 1, 2, 3 je z Transformerov. Ladies, man. Dobre, ty kece. Ladies, man. To je dosť Transformerov zas. To je nejaký buzerant. To je tá hlavná postava, ty To je trpel. nejaký buzerant Transformer. Do piči, Martin, dali mi veľmi frajerku. Je to možné? Ideme do lesa. Samo, ty ideš do lesa? Ty ideš do lesa? Ale dajte na to pozor. Nie, že sa tam môže stratiť. Aj sám dávaj si pozor. Hegri. Najhoršie. MD nechce ísť do tmy. Bojí sa. Nie, len ty nevidíš ani piču, kámo. Vieš čo to je v tme, keď nič nevidíš, len tej piču vidíš. Kamarát. Tu som šťal, volá, kde, tu to boli som šťal. Stavu, pozor. Stavu. Piči som mi zďábil. Nesmieť, nevidím ani piču. Tebe jebe. Kde sa stratil, Marek? Tu budeš vnútri, ty kokot. Čo ti drbe? Oliver, natoč to. To je strašné. Natoč čo to. Prečo tu je toto? Kamarát, nechápal som. A tu si bol sám, ty blázen. A nemohol som to byť? Čo mohol? No ideme to tu rozbúrať. Aké decko si to tu postavalo a ty kokos. Marek, dojde a rozjebe. Poď. A teraz Lumberjack. Iba do píše. Ty kurva. No dobre, ideme ďalej, poď. No paťo, kedy zetneme tento? No daj. Poď. Už bude. O 100 rokov neskôr. Koľko zjavo oslepil ma. Oslepil ťa? Pozor. Pozor, ty debil, všetky jebanie skurvené. Čau. Bereme ho naspäť, ideme kúriť. Čau. Nasral ťa. Aj. Dojebo. Dobre, poďme ďalej. Poďme ďalej. Takto sme už dorobili. Už je skončený. Kámošku, tak... Tento? Čo tento? Tento keby vyválame von, tak skúsme aký šest. Alebo dobre, tento. Skúsme tento. Počkaj, ja to zlomím. Počuješ, tento pôjde. Tento nie je taký hrubý. Dobre, vybavený. Tento kokos, čo tu robí? Tento už dávno nemal čo robiť. Kurva. Pozor. Ešte raz. Drž ho, kokota. Počkaj. Dobre. To je ono. Na busy? Ten už je vybavený. Dáme to kto? Máme ďalšieho. Kámoško, tak toto keby dáme... Čau, vidíš, aké je to veľké? Poď. Toto dáme ho dole? Ideme. Podľa mňa by sme ho dali. Ne, to za 10 minút je dole. Pozri sa, za chvíľu je dole. Ty kurva. Čau, si normálne na ňo naplul. Čakaj, ty kokot. Povedz, keď ťa vystrídam. Poď si. Ja už nemám sem kámo. Aha, už som dostal. Aha. Môžu sa na piču. O 20 minút neskôr. Za chvíľu je dole. Prísahám ti, že je dole za chvíľu. Pozri, už kde je. Kámošku. Počkaj, Marek. Zeberieme ho. Dobereme stojníkánu nový strom. Čo by si Marek spravil? Kamarát, ja by som to rozpil. Čo si? Rád za radom. Ja by som... Čo ti?
Ráno by sa zobudia tí ľudia, aby tu videli, že ropnú plošinu. Kokot. Kokot vyjebaný. Keď mu jebe, kokotový. Čau mi sa o ceste. Vyjebanec. On to vie. Čo je vidieť? On to vie. Spotil som sa už. Ťažko. Sámo, povieš aj ty? Ešte neviem ani stáť. Skúsiš to? A neviem ani stáť, ja sa keď vlastne na čo to robíme? Pahoško, za to si vypijem. Počkaj, keď sme ulovili nejakú zver. A ukáž, aký je hrubý. Hori sa, chytíš ho? Nechytím ho ani. Kamarát. Čo si blázen? Dobre. Nedávaj si tie isté fúry. Daj si, Paťo, nepočúvaj ich. Tak čo mám robiť? Koľko je čisté? Paťo, koľko je hodín? Kamoško, toto je jak one. Divadla. A už je tu. Paťo, čo ideš robiť, ty debil? Tak nič, ide sa obleze. Ide sa obleze. To čo znamená? Dobre, chlapci. Ideme do piči. Idem hrubať. Samo pojdeme si, dobre? Hej, nie. Ja dám si moru. Tej vydrží vás. Paťo, a kam ideš? Idem si zabehať a potom si idem vypiť. Potom zrubieme pár stromov. Toto je chlap do piči. Áno, Paťo! Hruba drevo. Počkaj, nerob. Počkaj, umí iba. Počkaj, dobrodružstvo. Počkaj. Čo ideš robiť? Nie toč to. Dobre, počkaj, ale nie toč to. Čo ideš robiť, ale? Volaj. Myslel som si, že to prší a to z mojich očí sú pomaličky padá. Čo je? Kamoška sa propal, kamoško, však je on, že triezvosť sa bojí. Prečo? Čo no nebol triezvý deň. A však už vieš, ale už vieš. Jeho sa triezvosť normálne bojí. No, kapacita. Dobre, čau. Čau, prečo to je také masné? Vy čo ste robili s tú kameru? Čo ti drbe? McDonald's, čo si chcel vyskúšať. Kamoško, ale som ja neviem. Co, že to prší a to z mojich očí slzy. Pomaličky plakali. Ešte nie je blink. Aj. Daj si aj blinker. No daj. Dobčo, teraz som teba rastol. Idú si po nás. Nela, jak tam sedí, jak pagač. No, daj mu. Cestnačka moja. Vypni to. Rozbiem ti tú kameru. Chlapči, prestaň. Tak smrdí strašne. Koľko raz si ho sprchoval? Za minulý rok? No. Plus minus. Extrém. Čo mi voda zasvíti v izbe? Takže tam chceš bude mať oné viešťak s prádnom, tak máme dávať. Strašne mi to dalo by dávať, ja to neznášam. Mne potom strašne vonia ísť. Ty ľúbiš, keď ti smrdí izba, alebo čo? Aj.